výrobe košíka na chlieb a ryby, ktorý môže slúžiť ako vizuálna pomôcka alebo ako ručná práca k lekcii o nasytení, potrebujeme papierový tanier, fixku, nožnice, prípadne pečiatky s chlebikom a rybou, vyrobené z kuchynských utierok a potom farby, ktorými to môžeme otlačať. Takže čo urobíme najskôr? Potrebujeme si tanier naznačiť rozdelenie na 12 častí. 12 preto, lebo v tomto príbehu je dôležité si všimnúť čísla. 12 je kmeňou Izraela, 12 je aj košov, do ktorých nazberali zvyšky po nasytení. Chce nám tento príbeh hovoriť o tom, že Ježiš dáva sám seba ako chleba, ako nasytenie, je dostatočný pre celý Izrael a ešte stále je dosť toho, ktoré sa môže rozdať ostatným. A to, pre koho sú tieto zbytky, tieto odpadky, sa dozvieme v tom ďalšom príbehu o nasytení, ktorý nasleduje hneď potom a hovorí o nasytení úplne v inom kontexte. Hovorí o nasytení pohanov. A to sú tie zbytky, ktoré sú dostatočné pre všetkých a je ich dosť. Takže takto máme pripravený košík a do stredu si nakreslíme 2 ryby a 5 chlebíkov. Na 12 týchto záložiek si možno nakresliť jednoduché hlavy ako reprezentantov 12 pokolení Izraela. Môžu to byť jednoduché tváre, rôzne, ale chceme tým zdôrazniť, že z týchto 12 kmeňov už v Novom zákone vidíme pokračovanie nového Izraela. A preto tu máme 12 učeníkov, ktorí už reprezentujú nový Izrael. A príbehy, s ktorými sa stretávame v Markovom evanjeliu, často hovoria o tom, že do novej rodiny Pána Ježiša už nepatria len tí, ktorí sa ako Židia narodili, ale kdokoľvek, kto prichádza k nemu s vierou a prijíma Ježiša ako svojho záchrancu a spasiteľa. Takže máme 12 kmeňov, 12 učeníkov, ktorí sa pozerajú na zástupy a nevedia, čím nasytia tento zástup, pretože čas už pokročil, ľudia sú hladní a Ježiš im dáva úlohu. Vy im dajte jesť. Táto úloha je nemožná, pretože k dispozícii majú len 2 ryby a 5 chlebov. Čo sa však stane, keď Ježiš ďakuje za toto jedlo? Pozdvihuje svoje oči k nebu, rozlámuje a dáva a zrazu je dosť
pre každého. A nielen, že sa všetci nasytili, ale nazberali ešte 12 zvyškov. Kto vie, čo s nimi urobili? Predali, aby mali živobytie, rozdali chudobným. To, čo Ježiš robí s týmito zvyškami v ďalšom príbehu, je, že ponúka tieto zvyšky pohanskej žene, ktorá prosí o tie zvyšky. Stačí aj zvyšky, pretože tak veľmi verí. Stačí jej málo, aby bola zachránená. A to je príklad viery, ktorá udivuje Ježiša, ktorá má udiviť aj nás. Stačia nám tie zvyšky, ktoré sú dostatočné na naše spasenie.